Jebe tebe! Ne mne! No tu krochka vedľa do piči, a to si bol ty, dobre. Si kokot! Si mi rozumel do piče? Tebe jebe, ty kokot! Dopisy. To som tak vyprával hlasnutý kokot, že to bola normálne iná frekvencia, to ani kamera nevedela zachytiť. Kokot. Videl som dopisy, aj hady na Marakane dopisy, to som ešte nevidel. A my s Peťom sa dorozumievame vyžiak, ne rečou kokot, preto toľko vyprávame, lebo my sa dorozumievame telepaticky. Víš? Sice nevíš, ale nehaj tak. Nehaj tak, lebo my sme typ si zlý ten sajská dopisy, kde se vás krv, jak pitná voda dopisy. Vidíš ste Hanky? Vidíš ste rozjebané Hanky, ty keke? Dopisy. Najebem hoci komu ho uvidí. Najebem mu do pise vyjebané, že ten skurvysyn bude plakať do pise. Daj pozor. Dosť.